Pamätník bitky národov bol postavený na pamiatku bitky pri Lipsku v roku 1813, známej tiež ako bitka národov, v ktorej Prusko a jeho spojenci porazili Napoleóna. S výškou 91 metrov je najväčšou stavbou svojho druhu v Európe. Vchod do pamätníka stráži 12-metrová socha archaniela Michaela. Pamätník navrhol nemecký architekt Bruno Schmitz. Budova stála 6 miliónov vtedajších zlatých mariek, ktoré boli získané zbierkami a organizovaním lotérie. Základný kameň bol položený v roku 1898 a stavba bola slávnostne otvorená k 100. výročiu bitky 18. októbra 1913. Je postavená z betónu a obložená žulovými doskami. Celková váha sa odhaduje na 300 000 tón. Vnútri sa nachádza sála so sochami padlých hrdinov. Päťsto schodov vedie na hornú plošinu, odkiaľ sa otvára výhľad ďaleko do kraja. Pred pamätníkom je umelá vodná nádrž zvaná Siedertränen, čo znamená jazero slz. V čase Tretej ríše slúžil pamätník na rôzne slávnosti nacistického režimu. Preto sa po druhej svetovej vojne objavili návrhy na jeho likvidáciu. Nakoniec bol ale zachovaný s odôvodnením, že symbolizuje tradíciu nemecko-ruského priateľstva zbraní.